16. novembra 2012 bol odpremietaný v žarnovickom kine posledný film. Mesto nemalo financie na to, aby kino zdigitalizovalo. No skoro po 3 rokoch pred kultúrnym domom v piatok opäť postávajú ľudia, aby si pozreli film, ktorý si sami hlasovaním vybrali. Mládežnícky parlament sa rozhodol zorganizovať po rokoch verejné premietanie filmu. Tak nápad sme prevzali od Novej Bane, ktorá už takéto premietanie má za sebou. Tuším, že už aj nejaké bolo teraz ďalšie. A videlo sa mi to veľmi prospešné pre mesto, predsa len kino doma je také inakšie ako kino niekde inde, ísť za kinom teda. A ja som netiež chýbalo kino v meste, tak sme sa tak dohodli na tom a zorganizovali sme to. Podľa čoho ste vyberali tie 4 filmy, za ktoré mohli hlasovať ľudia? Tak vybrali sme 2 nové a 2 staršie. Brali sme na ohľad aj hodnotenie na filmových stránkach. A v podstate vybrali sme teda také známe filmy, ktoré boli ponúknuté distribučnej firme. A vybrali sme teda tie, ktoré sú ponúknuté a vyhral tento, čo sa teraz premieta. Vyše 60 divákov si v piatok pozrelo víťazný film Vlk z Wall Street v hlavnej úlohe s Leonardom DiCapriom. Vekové rozpätie divákov bolo veľmi široké, od najmladších až po najstarší, no všetci nostalgicky spomínali na časy, keď sa ešte do kina chodilo, respektíve nechodilo. Chodievala som do kina a pamätám si, že veľmi málo ľudí chodilo a dokonca si pamätám na také, že sme museli behať po meste a zháňať ľudí, lebo potrebovali 6 na to, aby sa im oplatilo premietať. Tak sme behali po meste a zháňali sme, že poďte s nami do kina. No. A keď sa bude pravidelnejšie premietať, tak budeš chodievať? No mám to z Bratislavy trošku od ruky. ale veľmi rada, ak budem v Bratislave, alebo budem mať cestu, teda ak budem v Žarnovici a budem mať cestu, tak prídem rada. A ak sa bude pravidelnejšie premietať, budeš chodievať do kina? Budem, podľa toho, ako sa mi bude dať. A predtým, keď sa premietávalo, kedy si chodila si? Áno, to som chodievala. Aj ste hlasovali? Nie, o tom som ešte nevedela. Až potom som sa dozvedela o tom. A keď sa bude pravidelnejšie premieta v Žarnovici, tak budete chodiť na filmy? No, ak to bude cez víkend, tak určite, ak to bude dobrý film. A kedy si ste chodievali? Sem? Nie, vôbec. Som ani nevedel, že majú kino. Za tento film na internete hlasovalo vyše 70 ľudí a možno netušiac, že má skoro 3 hodiny. Ale určite to stálo za to a mládežníci povzbudení relatívne veľkou účasťou sú odhodlaní zorganizovať aj viac takýchto filmových predstavení. Tak určite niečo budeme chcieť zorganizovať a takéto ďalšie, či už raz za mesiac alebo za nejakú inú dobu uvidíme, ale máme v pláne zorganizovať také premietanie detských filmov, vlastne niekedy v nedeľu po obede, kde by vlastne mohli prísť mamičky s deťmi a mohli by si pozrieť spolu nejaký film aj pre deti.